Vidíte, tak sa viedli tie čikace strojčeky, také maličké boli. A prišla babka ku strojčeku, strojela lístek a kričí ku trojici, jednej ku trojici. Takže babinka sa viezla ku trojici, ako si ako to mala aj zaplatené, aj mala to ako ohlášky, vieš? Si ako ohlášky mala. Ona si to ohlásila dobre.